Minule sme prišli do druhej časti proroka Izaiáša od 40. kapitoly po kapitolu 66. A vraveli sme, že veľká téma je potešujte môj ľud. Myslí tu sa na to, že Izaiáš ich necháva so zvesťou, že pôjdu do zajatia babylonského a budú v tom babylonskom zajatí za trest 70 rokov. Neskôr a potom sa vrátia. Izaiáš hovorí generácii, ktorí vedia, že pôjdu do Babylonu. To sme sa dozvedeli na konci prvej časti Izaiáša. To je veľmi ťažké, pretože to bude exil. Všetko odnesú. Je napísané, že kráľa odvlečú a odvlečú jeho deti. Sme čítali, odvlečú štátnu pokladnicu, odvlečú všetko. Všetko pôjde do zajatia, takže všetko, čo Judsko hromadilo tie roky a všetci tí králi, všetko ide odísť do babylonského zajatia. Toto je veľmi ťažká správa pre tých, ktorí ju počúvajú v Izaiášovej dobe, obzvlášť verní. Aj v tom čase žili opravdivé Božie deti. My sme o nich čítali v prvej časti, bola to taká prorocká škola, povedz mojim deťom, ktorí chodili s Izaiášom, boli blízko, tí ľudia sa vždy poznali. V tom čase nebola cirkev ako po letniciach, že spoločenstvo len znovu zrodených ľudí, tak máme definovanú po letniciach, ale v tom čase títo veriaci o sebe vedeli. A tento stav trval až po letnice. Keď prišiel Pán Ježiš na túto zem, tak v Jeruzaleme tí, čo čakali zasľúbenie, kráľovstvo, oni sa poznali ako Anna, Zachariáš, medzi sebou vedeli o sebe a takíto ľudia žili v Izaiášovej dobe. Toto proroctvo, tá druhá časť knihy je práve pre nich. Boh im chce pomôcť, ako čeliť tomu, že o nejaký čas budú presťahovaní do Babylona. V tom Babylone budú musieť žiť 70 rokov. Čo neskôr Jeremiáš povie, že to bude 70 rokov. Oni to ešte asi nevedia v tomto bode, ale vedia, že pôjdu preč. Keby sme my vedeli, že nevieme kedy, ale nás úplne odtiaľto presťahujú, domy tu necháme, peniaze necháme, zoberú nás s deťmi a presťahujú do inej krajiny, kde nám dajú relatívnu slobodu, že budeme môcť nejako žiť, stavať, ale pôjdeme 1000 kilometrov preč odtiaľto. Tak čo by ste robili? Je to veľmi, veľmi ťažké pre ten ľud. Samozrejme, pre nich je to ťažké ešte z ďalšieho dôvodu. Ten dôvod je, že oni vyznávajú pravého Boha. A teraz myslím na tých verných, ktorí Boha milujú. Keď je zlá vec, aj veriaci, úprimné Božie deti trpia. To znamená, že aj tí, ktorí nie sú modlári v Judsku, a ktorí Boha berú vážne, aj oni budú musieť odísť. Pre nich je to veľmi ťažké, pretože vy, keď chodíte s Bohom a milujete ho a slúžite mu, a teraz príde nejaká katastrofa na celú krajinu, tak vás sa to tiež dotýka. A pýtate sa, prečo? Títo ľudia sú odradení veľmi. Odradení od čoho? Odradení, samozrejme, sa im všetko rúca, ako keby. Vyzerá to, ako keby Boh viac nestal na tróne. To sú chvíle, keď prídu ťažkosti. My sa za niečo modlili, pre niečo sme budovali to tam, to Judsko, to kráľovstvo a zrazu sa všetko rúti. Žiadna perspektíva. Izaiáš povie, to zle skončí. Pôjdete do zajatia. Preto potrebujú potešenie alebo povzbudenie. Potrebujú, aby ich Boh povzbudil, ako stáť v tej situácii a ísť dopredu. Minule sme si povedali úvod k 40. kapitole, prvých 11 veršov, kde bolo také vkotské potešenie. Tam bolo viacero vecí, ktorými ich majú potešovať a majú im ohlasovať veľkú správu, ktorá bola na koho centrovaná? Na príchod Božieho Syna. V konečnom dôsledku to potešenie, to všetko dobré príde cez Pána Ježiša Krista. Teraz ideme do niekoľkých posolstiev, ktoré Izaiáš im ide dávať na potešenie, ktoré im pomôžu v tomto stave. Skúsme sa vžiť do ich stavu. Máme ten stav napríklad vo verši 27. Vo verši 27 máme opísaný ich stav. Prečo potom hovoríš Jakobe a hovoríš Izraelu, moja cesta je skrytá pred Hospodinou a môj súd tá prechádza popri mojom Bohu. Toto je opis stavu, ako sa cítia, na čo reaguje táto kapitola. Tento verš. Takže čo oni zmýšľajú? Oni si myslia, že Boh nevidí, čím prechádzajú. Toto bude platiť, ako som povedal, pred babylonským zajatím aj v babylonskom zajatí. Proste, či Boh nevidí, že my ideme byť odvedení do babylonského zajatia? Či nevidí, že ideme všetko stratiť? Či nevidí, že budeme v babylonskom zajatí ako vo vyhnanstve? Vyzerá to, ako keby naša cesta bola skrytá pred Hospodinom.
Ako keby nevidel, čo sa nám deje. Toto je inak častá otázka, ktorú máme a veľmi dôležitá. Keď sa nám zdá, že Boh nevidí. Keď sa nám zdá, že Boh do veci nevstupuje, ako by sme čakali, že vstúpi. A dokonca, ako sa nám zdá, že sľúbil, že vstúpi. Čo vtedy? Prečo si to, Pane, dopustil? Prečo nepočuješ moje modlitby? Prečo sa nič nehýbe? Prečo veci v národe idú len k horšiemu? Prečo musím vidieť svoje deti odvedené do zajatia? Prečo o všetko, čo som tu budoval a staval, prídem a zoberú to iní pohania? Pane, nepočuješ? Je ti skrytá moja cesta? Je ti skryté to, čím ja prechádzam? Toto sú otázky nie neveriacich. Všimli ste si, že to nie sú otázky neveriacich Izraelcov. To sú otázky úprimných Božích detí, ktoré Boha pokladajú, čo je tu napísané? Môj Boh. A môj súd prechádza popri mojom Bohu. Moja cesta je skrytá pred Hospodinom. Hospodin je meno pre zmluvného Boha. Oni sú s ním v zmluve. A prechádza popri mojom Bohu. Ako to, že môj Boh nevidí? Kde je problém? A môj súd prechádza popri mojom Bohu. Izaiáš tu ani raz im nevyčíta, že by mali nejaké konkrétne hriechy. Niekedy nás Boh nepočuje, keď máme hriechy, ktoré si držíme a potom si skrýva svoju tvár, je napísané. Ale to je v iných situáciách. Ale toto nie je tá situácia. Tu Izaiáš hovorí veriacim ľuďom, ktorí milujú Hospodina a sú zhrození z toho, čo sa deje a nechápu tomu, prečo Boh na to nereaguje alebo nebude reagovať. Oni vravia, že je to môj Boh, toto kolektívne hovorí Jakobe ako potomci Izraelu, že Boh nevidí a môj súd prechádza popri mojom Bohu, verš 27. To súd znamená prislúženie práva, toho, čo mi náleží. Boh nepočuje. Oni volajú, Pane, vezme tvoj ľud. Pane, si nám sľúbil krajinu. Pane, tie národy sú veľmi bezbožné. A oni sú bezbožné. Babylonci sú veľmi bezbožný národ. Asýrčania boli, ale teraz sa už orientujeme na Babylon od 39. kapitoly. Prečo nám neprislúžiš právo? Tie národy sú horšie ako my sami. Ide to okolo teba. Mimochodom, pamätáte si, o niekoľko desaťročí neskôr vyjde Abakuk a pomôže im s týmito otázkami z istej perspektívy. Ale Izaiáš to tu riešiť inak zatiaľ. Takže môj súd prechádza popri mojom Bohu. Oni nás utláčajú, tie národy sú zlé, ty nám neprislúžiš súd. Ako to? Toto je stav. A my, keď ideme ťažkou skúškou v živote, možno nám niekto blížny je chorý, alebo zomiera, alebo na nás príde nejaká vážna nemoc, alebo sme ochromení nejaké veci robiť, alebo máme nehodu v živote, autonehodu, niečo sa stane kresťanom, tak toto sú otázky, ktoré môžu prísť. Pane, veď som sa modlil. Počul som príbeh o ľuďoch, ktorí nemohli mať dieťa. Dlho nemohli mať dieťa. A prosili veľmi za dieťa. Veľa potratov zažili. Bolo to veľmi ťažké pre nich. A prišla mu tam žena, ktorá len tak s mužmi si žila a ktorá išla na potrat. A oni chápali, to je kruté. My ťa milujeme, my k tebe voláme a my nemáme dieťa. A tu je žena, čo nechce dieťa, ona ho dá preč. To bola veľká skúška pre nich. Častá skúška bude, prečo si dopustil, že moje dieťa zomrelo napríklad. Niekedy v dospelosti. To sú ťažké veci. Ste zbožní ľudia, slúžite Bohu a vaše dieťa zomrie v 18 napríklad. Deje sa aj veriacim ľuďom na tomto svete. Pán Ježiš povedal, že budeme mať slúženia a vy ste si nevedomí, že vy konkrétne ste niečo urobili. Títo ľudia sú si vedomí, že kolektívne, ako ľudsko je v modlárstve, alebo odpadáva, alebo neverí Bohu zatiaľ, potom to prerastie do modlárstva za tých 100 rokov. Toto sú tie naše otázky. Či Boh nevidí? Prečo Boh neprislúži mne právo? Prečo dá tej žene to dieťa, ktorá ho nechce, a ja, ktorý chcem a modlím sa, mne ho nedá? Toto sú veľmi ťažké otázky. Toto je nastavenie, ktoré je v tej krajine v tom čase. A na toto odpoveda Izaiáš v prvom posolstve. My uvidíme niekoľko posolstiev potešenia. Ako nám Boh ide pomáhať? Dnes sa dozvieme prvé a na budúce jedno alebo dve sa dozvieme. Takto ich je niekoľko. Cez niekoľko kapitol. To nie je zvyšok knihy, tam budú aj iné veci. Takže kde je problém? Ako by sme ľuďom pomohli a ako by sme sebe pomohli, keby sme boli v tomto rozpoložení? Pane, či nevidíš, či nepočuješ? Prečo? Keď je takýto stav, samozrejme, tak kresťania sú dole väčšinou. To znamená, že nejakým spôsobom im upadá viera. Čo im Boh ide teda povedať? A to je vlastne táto celá kapitola. Ide ich priviesť k tomu, že Boh je múdry a mocný, ďaleko viac než oni a iné národy. Toto je zvesť, ktorá je aj Jobovi mimochodom potom, ale toto je zvesť, ktorou začína Izaiáš riešiť tento problém v ich životoch.
aby pozreli hore a videli, aký je Boh. Čo majú najväčší problém? Kto je tu spomínaný? Sú tu spomínané národy, to znamená, to sú tie okolité národy, čo na nich tlačia a ktoré ich potom obsadia, Babylonci. Sú tu ich modly, ich bohovia. Poznáte to? Ja chodím s Bohom, slúžim mu, robím pre ňoho veci a nedarí sa mi. A tam poznám toho neveriaceho, ten tam má doma nejaký talizman, alebo sa tam východným náboženstvám klania a jemu sa darí a veci mu idú. Keď ste stlačení a vám sa nedarí, je to dlhé a je to ťažké, tak samozrejme začínate kývať. Vaša viera začína kývať. To je prirodzené. Vaša viera je v skúške. A ona musí porasť v tomto. A Izaiáš tu ide pomôcť porast tejto viere. Izaiáš ide predstaviť ako prvé potešenie, že Boh je nesmierne mocný a múdry. Vie, čo robí a všetko má v svojich rukách. Toto je celé posolstvo tejto kapitoly, ktoré zoberieme na drobné, trošku rozmeníme. Ako začína od verša 12. Kto zmeral vody svojou prsťou alebo dlaňou a nebesia vymeral piaďou, zobral merajúc prach zeme do tretiny mierky, alebo do tej nádoby, a odvážil vrchy na váhe a brehy, alebo pahorky na vážkach? To je prvá otázka. Kto to urobil? Boh. Toto je jednoducho jazyk, kde si vy predstavíte Boha, že on prichádza a všetky tie oceány ako keby zobere do dlane. A povie vám, koľko je tam vody. Izaiáš chce, aby sme na toto mysleli. Vieme, že si nemáme Boha predstavovať, ale na druhej strane on používa tento tzv. Antropomorfný jazyk, podoba človeka, aby sme si uvedomili niečo. Že Božia ruka chytí a všetky moria takto vezme do ruky. Toto si prvú vec uvedomte. Všetky oceány, takto ich drží z celého sveta. Potom chytí meter a ide cez oblohu a pomera celú klenbu. Potom ho vidíte, ako ťahá cez celú oblohu meter a vám presne hovorí rozsahy toho nekonečného vesmíru. Potom ho vidíte, ako zoberie prach zeme, to znamená všetko, čo je na zemi, ako ten prach, a hodí to do nádoby a presne vám povie, koľko je prachu na zemi, alebo pôdy na zemi, a odvážil vrchy na váhe. Zoberte tie váhy, ešte sa používajú v zelovococh, alebo v zlatníctve, a on to tam jednoducho všetky tie vrchy nauklada celej zeme a presne vám povie, tie vrchy sú také a také a také. A rovnako brehy, to je pahorky, to znamená pohoria celé. A Izaiáš sa pýta túto otázku prvú. Kto toto robí? Tu je to vyslovene v minulom čase. Kto to urobil? Kto o tom má dokonalé poznanie? Má Boh o tomto poznanie? Má Boh poznanie, koľko je vody v oceánoch? My máme odhad, niečo sme vypočítali. Vie Boh presne všetky tie vrchy, tie navážené. To sú neskutočné veci. Kto má o tom poznanie? Boh vie o tom. Potom ide ďalšia otázka. Kto vystihol veľkosť ducha Hospodinovho? A človek nech mu oznámi jeho radu. S kýmže sa radil, aby mu bol dal rozumieť a naučil ho kráčať cestou súdu a vyučil ho známosti? Alebo nech mu oznámi cestu rozumnosti? Ďalšia otázka týchto dvoch veršov, 13 a 14, sa týka nie jeho veľkosti, ale jeho rozumnosti, jeho múdrosti. On sa tu pýta otázku, že kto vystihol, to je tam ako keby vymeral. To je to isté slovo ako vyššie. Kto chytil a vymeral veľkosť ducha Hospodinovho, je neobmedzený. On nemá obmedzenia. Jednoducho, duch Hospodinov neobmedzený. Tu ten duch, niektorí myslia, že znamená práve jeho poňatie. To, čo Boh vie a dokáže. Že tuto je odkaz na to. Tí, čo to takto vidia, prekladajú duch ako malým D. Tí, čo to tak nevidia, prekladajú duch ako s veľkým D. Na tom nezáleží, to posolstvo je rovnaké, že je tu niekto, kto zmeral Hospodina. Tak vy ste nezmerali túto zem, toto všetko. A viete si predstaviť zmerať Hospodina? To je ten verš ako za tým, on to rozvíja. My sme nezmerali zem, iba Boh to urobil. A teraz poďme zmerať Hospodina. Je tu niekto taký? Samozrejme, že nikto taký nie je. A on tu hovorí ironicky. A človek nech mu, myslí sa Hospodinovi, oznámi jeho radu. Nech ide Bohu poradiť, ako má veci robiť. My, keď sme v ťažkej situácii, my veľakrát vieme, čo má Boh urobiť. A sme o tom presvedčení, že takto má Boh urobiť. Sme v ťažkosti a vravíme, Bože, urob to tak, lebo tak je to najlepšie. Nestalo sa vám, že Boh to urobil inak a vy ste potom žasli, že vďaka Bohu, že to tak urobil, lebo keby to urobil po vašom, tak to dopadne zle. A to je ten rozdiel, na ktorý tu Izaiáš ukazuje.
V ich hlavách je myšlienka, Bože, zastav to, znič tých Babylončanov, nedaj svojmu ľudu trpieť, ale im uniká vyšší zámer. Oni chcú radiť Hospodinovi, ale sú mimo. Pretože nikto nedokáže jeho mysel pomerať, jeho myslenie, jeho schopnosti vidieť veci, jeho schopnosti vidieť súvislosti. My to nevidíme. My si myslíme, že vidíme súvislosti. My sme takí, keď je ťažkosť, to sa musí stať, tamto sa musí stať a potom cesta von. Niekedy nevieme ani cestu von, ale Boh má 1000 iných ciest. Ako dokáže cez situácie previesť nás a niečo dosiahnuť. A oni toto potrebujú pochopiť v tejto chvíli. Boh je veľký a Boh je múdry. A Boh je rozumný. My nie sme tu mu radiť. My sme rýchli radiť Boh, ale naša myšlienka by mala byť, Bože, urob to tak, aby si bol oslávený, aby si najväčšiu slávu z toho mal. A my vieme, že nám pomôžeš. A urob to podľa svojich sľubov nám. A on to urobí. Jeho slávu, naše dobro najvyššie, alebo milujúcim Boha, všetko spolu pôsobí na dobre. A to všetko môžu byť aj ťažkosti v živote a budú, ktoré Boh pošle do našej cesty. S kýmže sa radil, aby mu dal rozumieť? A on hovorí, jasné, že s nikým. Nikým sa Boh neradil, ako má veci robiť. Nikto ho nenaučil Boha, ako má on viesť cesty prozreteľnosti. Viete o niekom, kto išiel k Bohu a povedal mu, vieš čo, ja ti poradím, ako to vyriešiš s tým národom alebo s tým človekom. Nie? Tu hovorí, alebo nech mu oznámi cestu rozumnosti. To slovo rozumnosti je veľmi blízke s pojmom, ako má to ten koreň, že rozlišovania. Potrebujeme rozlíšiť, čo je správne v tej chvíli, alebo čo by sme mali urobiť. To viete, keď sme v tme, keď sme v ťažkosti, musíme mať rozlíšenie. On tu používa to slovo, že nech mu oznámi cestu toho rozlíšenia. Ako keby povedal, ja rozumiem všetkému tomu a ja rozlišujem a viem ti povedať, čo máš robiť. Samozrejme, Izaiáš hovorí nikto. Takže to je prvá vec, s ktorou začína. Že nikto nemá také poznanie a veľkosť o tejto zemi a o všetkom, čo sa deje, ako Boh. A je to neporovnateľné. Nikto znamená ani ja. A ja teda neviem, čo by bolo pre mňa najlepšie, keby sa mi v živote stalo, aký druh skúšok by mal prísť. Ja to neviem. To, čo nám zjavuje, vieme len, že si myslí, my to inak nevieme. Dal nám to v slove dostatočne, to, čo potrebujeme vyvedieť. Ale my vieme, že keby nám nedával skúšky, tak by sme sa neposvetili. A potom by nebol oslávený cez smrť jeho syna, aby nás aj posvetil a očistil a zmenil a pripravil, aby sme doniesli ovocie. Keby neboli skúšky, by sme sa neočisťovali, neniesli by sme ovocie napríklad. A neplnil by mnohé iné zámery. Viete, do koľkých vecí nás v skúškach dovedie? Na aké miesta nás dostane? Akých ľudí stretneme v skúške? Ja som tu vďaka skúške v istom zmysle. Keby som nemal v živote skúšku, nikdy medzi vami nie som, sa nepoznáme asi. Je veľmi zaujímavé a mohli by ste aj vy hovoriť, že vďaka skúške a ťažkostiam ste Pána hľadali, napríklad. V kresťanskom živote vďaka ťažkostiam ste sa pohli vpred a vaša viera mohla podrasť a Boh niečo robil, čo by ste vy nikdy predtým nepovedali, že cez takúto vec a takúto skúšku sa niekde dostanete. Odpoveď, Boh je ďaleko nad nami v jeho porozumení, v jeho moci a v možnostiach, ktoré vidí. A my nevieme mu nič poradiť. My sme mu nepovedali, ako to tu má stvoriť. Nepovedali sme mu ani, kedy sa máme narodiť. Nič sme nepovedali. Naše myšlienky sú dole, jeho myšlienky sú hore, neporovnateľne veľké. Takže to je naša prvá vec. Prečo tam dáva otázky? Kto zmeral? S kýmže sa radil? On mohol napísať, že Boh je všemohúci a Boh vševediaci a múdry vo všetkom. Nie, on tam dáva otázky. Viete, prečo tu dáva otázky? Aby nás usvedčil. Aby sme pochopili, že my sa správame, ako keby sme boli pomaly rovní Bohu. Ako keby sme my boli parťaci, čo mu vieme poradiť, čo má urobiť najlepšie. My to tak podvedome. Jedna vec je, že sme priatelia Boží. Cez Pána Ježiša Krista nás bola priateľmi Pán Ježiš. Ale priateľ neznamená vždy, že si budeme teraz myslieť, že máme toľko múdrosti, čo Pán Ježiš skoro. Ďaleko od toho. Proste sme priatelia s ním, cez Krista, zmierení, ale musíme vidieť, že je tu obrovský rozdiel medzi našimi myšlienkami a jeho myšlienkami. Nad tým, čo on dokáže a vie a pozná a my, čo dokážeme a poznáme. Ich problém je, tie národy vyzerajú tak veľké, ako keby si ani Boh s nimi neporadil. A možno to vidíte v dnešnej dobe. Ten západný liberalizmus vyzerá tak veľký, tak skorumpovaný, morálne v každej chvíli, že s tým si nikto neporadí. Vidíte, čo sa deje na uliciach, pochody také nemorálne, všetko sa deje, vojny sa dejú, ideológie do škôl vám púšťajú a miestami sa cítite, s tým si nikto neporadí. Ale my musíme začať s jednou vecou. Boh je na tróne a Boh je nesmierne múdry.
A vie, čo robí napriek tomu, že žijeme v dobe, keď tieto veci okolo nás vidíme. Rovnako v dobe Izaiáša. Tu odpoveda na tie národy. Vysoký pohľad na Boha a druhý bod, nízky pohľad na našich nepriateľov. Tu sú tie národy. Pozrite do verša 15. Keď sa objaví nepriateľ, viete, ako sa cítime? Ako keby to bol strašný silák. A on nie je silák. Voči Bohu nie je silák. Voči nám je silák, samozrejme. Ale voči Bohu nie je silák. A preto im hovorí, pozrite na tie národy. Vidíte tam? Hľa národy. Hľadte na tie národy. Tie, ktorých sa obávate. Tie, ktoré vás tak strašia v noci. Tie, o ktorých viete, že v budúcnosti vás odvedú. Pozrite na tie národy. Ako vyzerajú tie národy? Sú ako kvapka z vedra. Sú považovaní za toľko ako prach na váškach. Hľa ostrovy, to sú vzdialené kraje, svetadiely a tak, zdvihne ako prášok. A Libanon nestačil by na zanietenie ohňa a jeho zveriny by nebolo dosť na zápalnú obeť. Čo to znamená? Keby ste si predstavili, že aký veľký je Boh, proporcionálne tomu, ako oni zvyknú obetovať, tak by nestačila všetká zver, aby bol oheň pre neho, keby sme ho chceli v tej veľkosti vystihnúť. Že je tak dôstojný a tak vysoký, že všetko, čo by sme mu tu dali, tie zveriny, na oheň všetky stromy, Libanon bol veľmi kvalitné, plné lesná. Šalamún odtiaľ bral stromy do chrámu, veľmi kvalitné, mohutné. Viete, ako cedre vyzerajú? Dole ide taký zhrubnutý riadne. Kvalitné konštrukcie, keď chcete chrám. Keby ste to všetko povytínali, tak čo to je proti Bohu? By to nestačilo. Taký veľký je Boh. A všetky národy sú pred ním ako nič. Považované sú za menej ako nič a za márnosť. To je druhá vec. Pohľad na iných národoch a na situácie a veci, čo nás obklopujú, musí byť, že oni sú nič voči Bohu. Moji nepriatelia sú nič voči Bohu. Čokoľvek, čo sa v mojom živote zle blíži, je nič proti Bohu. To nie je tak, že Boh musí sa pretláčať s tým. Pre ňoho je to ako kvapka z vedra. Tak to prskne. Alebo len prášok, čo zdvihne, kde chce, položí. Toto nám veľmi chýba. Keď sme v ťažkostiach a vidíme nepriateľov a vidíme ľudí, ktorí škodia, alebo národy, alebo ideológie, alebo historické veci. Alebo aj vojny. Uvedomme si, že aj vojny dopúšťa Boh, je napísané. Nie, že by nám ich priam, že by ich chcel, ale on ich dopúšťa, lebo vládne. A často nimi trestá. Epidémie sme mali. Komenský hneď v svojom diele písal. Pamätajte prvú vec, to je Boží trest na náš národ. To je prvá vec, čo povie Komenský k tomu. A kresťania v minulosti, lebo samozrejme, tak učí Biblia, že keď prichádzajú veci a Boha prorokujeme, tak on na tie národy posiela katastrofy a ich tým varuje. Ale všetky tie veci, čo sa dejú, pre Boha sú nič, sú kvapkou. My musíme hľadiť na tieto veci. Pane, pre teba sú tie veci kvapkou. Babylonský národ je kvapkou. Ktokoľvek nám hrozí, je pre teba kvapkou. Pamätajme, že riešenie nie je, že oni sú príliš silní a Boh s nimi nedokáže zakývať. To nie je riešenie pre týchto ľudí tu. Boh je nekonečne viac silnejší nad nich, ale je múdry a preto ich tu pre nejaký dôvod necháva. To je tá múdrosť, ktorú tu musíme mať. Čo nám ďalej hovorí? Hovorí nám o ich bohoch. Prečo o ich bohoch? Viete, čo robili národy? Národy mali svojich bohov, ktorým sa kláňali. Oni, keď boli silní, tak čo robili? Oni sa chvastali, že to ich bohovia im pomohli. Že oni im dali víťazstva, že oni im dali moc a oni sa nestrašne kláňali. Boh im tu teraz chce niečo ozrejmiť. Aké je pokušenie? Opäť zakývať vo viere a povedať si, nie je na tom niečo? Tak oni tam sa kláňajú Nimrodovi, niekde tam, v Babylone, a zrazu oni všetko vyhrávajú a im sa všetko darí. Nie je to potom, že tam je niečo silné? Čo im Boh hovorí? Boh ich privádza do normálneho pohľadu. Hovorí im, teda komu ma pripodobníte silného Boha? Akú mi prirovnáte podobu? Tento verš sa opakuje vo verši 25. A je to taká nosná myšlienka, že ku komu ma teda pripodobníte, keď sme povedali, že národy sú nič, ja som taký veľký. Odpoveď je nikomu. A teraz k tým bohom. A to sú verše 19 a 20. On tu spomína, že akí sú ich bohovia. Že rytinu uleje remeselník a zlatník ju potiahne zlatom a uleje k nej strieborné reťazky. Toto sú ich bohovia. Práca rúk. Oni si ich vytvorili. To nie sú bohovia, ktorí zoberú túto zem a vážia a držia. Nie, to je ľudský výtvor, podľa toho, čo tu Izaiáš im hovorí. Chudobný si vyberie za obeť pozdvihnutia drevo, ktoré neprachniveje a hľadá si múdreho remeselníka, aby mu postavil rytinu, ktorá by sa nepohla. Dokonca chudobný, keď nemáte zlato, tak si nájdete kvalitné drevo a dáte remeselníkovi, nech vám urobí modlu. Toto sú ich bohovia. A je to tak posmešne povedané.
Že keď nemáte zlatého, tak si urobíte aspoň dreveného a nech nejakého máte. Aký rozdiel s našim Bohom? Neporovnateľné. Toto sú ich bohovia, preto sa ich netreba báť. V istom zmysle, samozrejme, za všetkými falošnými náboženstvami je démonická aktivita, to vieme, z listu Korinským napríklad. Ale tu máme opísané, že oni nie sú ničím, že sú to ľudské výmysly a preto nemôžu pomôcť. Nenechajte sa zviesť, nenechajte sa uchvátiť. Keď sa niekomu bude dariť, nie je to preto, že má nejakých bohov. Nie je to preto, že má talizmany doma. Nie je to preto. Je to preto, že má to nejaký zámer, že sa mu darí a nejaký plán, ktorý v konečnom dôsledku je v Božích rukách, ktorý to celé tak vedie. To, že sa Babylončanom darilo, je preto, že Boh ich poslal. Rovnako Asýrčanov predtým Boh poslal, to sme čítali. Ale nebolo to kvôli ich Bohom. Oni chybne povedali, že to je kvôli nich Bohom. A my tomu nesmieme veriť. Keď sa nepriateľom darí, nie je to preto, že majú pravdu, alebo že sú na dobrej strane, alebo že majú pravých bohov a my nie. Je to jednoducho preto, že Boh to dovoluje v svojej múdrosti. Ale náš Boh je nekonečne neporovnateľný so všetkými bohmi. On im tu hovorí, či neviete, či ste nepočuli, či vám nebolo zvestované od počiatku, či nerozumiete základom zeme? Toto je otázka Pavlovská. Či neviete, Korinťania? Čo je to za otázka? Ja som to vysvetľoval na liste Korinským. To je otázka, už ste to dávno mali vedieť. Vy už ste toto dávno mali vedieť, čo vám tu hovorím. Toto Izaiáš im hovorí. Ako to, že kresťania toto dávno nevedia? Ja vám poviem, kedy to nevieme. Teraz mi poviete možno, ja to viem, jasné, že Boh je taký. Ale my to musíme vedieť, keď je ťažko. To je pointa. Nie keď sa im darí. Tedy je ľahko povedať, Boh všetko vie, ale príde ťažko. Naozaj Boh je na tróne, naozaj všetko vie, naozaj koná v náš prospech, aj cez to. Takže či neviete, či ste nepočuli je na čo odkaz? Čo mali počuť tí poslucháči? Mali počuť, keď sa im čítalo Božie slovo. Toto je šema. Čuj Izrael. A vy ste to mali počuť. My vám to čítali od začiatku Biblie. Pozrite, toto všetko mali k dispozícii skoro. Oni to mali počuť. Oni to mali vedieť už, tieto veci, čo im hovorí. Je tu napísané, či nerozumiete základom zeme. Čo to znamená základom zeme? Nie som si istý. Je viacero výkladov na to. Základy zeme môže byť stvorenie, že ako boli položení tento svet, začal jestvovať, čo môže byť. Alebo základy môžu byť dokonca princípy. Ako funguje tento svet? Vy ste to vedeli. Ako funguje tento svet? Boh ho drží, Boh ho stvoril, Boh ho riadi, že? A týmto smerom to, verím, Izaiáš vedie. A on je to, ktorý sedí nad okruhom zeme, to znamená nad nebesiami, ktoré vidíme, ďaleko nad nimi. A jej obyvatelia sú ako kobylky. A rozprestrel nebesia ako tenké tkanivo a rozťahol ich ako stánok na bývanie. A on vydáva kniežata v nič. To znamená, on všetko stvoril a teraz on všetko riadi. To, že vydáva v kniežatá, to sú samozrejme tých národov, tí vladári rôzni. On ich dáva v nič a činí sudcov zeme, že sú ako márnosť. Najväčších tých vladárov na zemi vie urobiť ničím. Pamätáte na Nabuchodonozora neskôr? Ako z veľkého kráľa bol vyhnanie za chvíľku, behom chvíľky. Proste všetko sa vedelo zmeniť. Ba ešte ani nie sú zasadení, ba ešte nie sú zasiatí, ba ani ich pares nezapustil koreňa do zeme, už aj povanie na nich a uschnú. A výchor ich odnesie ako plevy. Čo im pripomína to, čo sme mali v úvode Izaiáša, že ľudia sú ako tráva. Vánok zaveje a už ich niet. A on hovorí, to platí aj o kráľoch. Oni vyzerajú strašne. Viete, tí politici si dovolujú, my môžeme to, my si môžeme tamto dovoliť. Rúhajú sa Bohu. Teraz na olympiáde sa tam rúhali, satana tam oslavovali, ako zostupuje z neba tá bytosť na konci. Na začiatku znevážili Večeru Pánovu hroznými vecami. Vyslovene agenda. A my si vravíme, to je strašné. Ale pre Boha sú nič, sú prázdnosť. Za chvíľku ich niet. Dokáže celé národy takto z povrchu zeme dostať. Ako to v histórii ukázal. Vyzerajú, že sú vplyvní, ale nič nemajú. Pretože ešte ani nestihnú sa rozvinúť, ako by chceli, a už ich tu niet. Ľudia na tejto zemi rýchlo končia. Život je veľmi krátky. Takže sú odnesené ako plevy. Sú v zabudnutí a nie ich. Takže Boh to robí. Čo Boh robí? Čo mali vedieť? Mali vedieť, že Boh stvoril zem celú, položil jej základy, fungovanie, princípy a spravuje ju. To je veľmi dôležité. Nie len to tu stvoril, ale on ju spravuje. A správa neznamená, že len dáva rastlinkám za odetie. My tak niekedy myslíme, a to správne myslíme, Pán Ježiš nás to učí v dennom živote, že rastlinku zaopatrí, vtáčika zaopatrí, o čo skôr ľudia malej viery. Správa znamená to, že tam dá kniežatá na čas, ktorý on chce, ktoré robia zle, ako Babylončania, a potom ich odfúkne preč.
Toto už je pre nás ťažké, ale toto Boh robí. A keď uvidíme, že prídu nepriatelia, tak jedna z vecí musíme povedať, Boh ich dal. Boh dal a dovolil, aby vo Francúzsku tam tí vládli a takéto veci robili. Boh to dal, dovolil. Neznamená, že on je činiteľ hriechu, že on to povzbudil, ale znamená to, že ponechal na čas ich hriešnosť, aby išiel a on to dovolil. Sú všetci mŕtvi na tom javisku. V momente, je to možné? Som vám vravel príbeh v Žiline o jednej pani učiteľke ateistke, keď som malý chalan ešte. Nadávala a na Boha bola proti a išla do parku s deťmi a šľahol blesk rovne ju tam zabil z čistého neba. Celá Žilina o tom rozprávala v tom čase. Boh to vie odtiaľ to nás dostať, z večera do rána, kohokoľvek. Boh to vie, ale on ich tu má na nejaký účel. A rozumný človek rozumie a kresťan, ktorý rozumie, ktorý vie tieto veci. My vieme, že sa to nedieje náhodou. My vieme, že Boh je na tróne. My vieme, že Boh riadi tieto veci. A vieme, že ich načas dal a dokonca dal ich a oni budú ubližovať cirkvi a kresťanov. Boh to dal na čas. Dopustením, nie tým, že by ich pozbudil. To by som rozumel. On to robí tak, že nie je činiteľ hriechu. Keď Boh riadi veci a tie kniežata tam dá, babylonské, on to neurobí tak, že on ich tomu ako keby pozbudí, aby zle robili, nie? Ale on im dá priestor a ponechá napríklad diabla, alebo nechá ich srdcia hriešné a ich pýchu a ich sebectvo a ich lásku k peniazom, aby ich to prevládlo a do krutosti dostalo. Neviete to, že on položil túto zem? Že on všetky veci tu ukladá na tejto zemi, aké sú. Toto si musíme uvedomiť. Robí to Boh. Potom čítame znovu, a ku komu ma pripodobníte a komu by som bol rovný. Hovorí svätý. Svätý je oddelený, čistý. On tu hovorí, pozdvihnite svoje oči k výšinám a vidzte, kto to všetko stvoril. Ten, ktorý vyvádza vojsko v plnom počte, myslia sa hviezdy. Tomto. Zástupy, môžeme povedať zástupy. On sa aj volá. V Izaiášovi je aké meno pre Boha? Najčastejšie asi, jedno z najčastejších. Hospodin zástupov. Zástupy môžu byť ľudia, armády, anjeli a hviezdy. Proste čokoľvek, s čím disponuje. Znamená, on to chytí a niekde zhromaždí, koho chce. A Jasričanov si tak zhromaždil. Alebo na nebi. Hviezdy. On im prikáže a chodia ako majú. Ja viem, že k tomu gravitáciu použije, ale nie je to tak, že gravitácia vládne nad ním. Ale on ju dal, aby svoje zámery plnil, keď sme už pri tom zákony, čo sme objavili. On vyvádza ich vojsko v plnom počte. Posiela ich teda, kde chce. Volá ich všetkých podľa mena. Keď deti učia sa na besiedkách, sa mi povie, vie Pán Boh všetky hviezdy? Tu tento verš sa cituje. Podľa mena znamená niečo viac. Nemyslím si, že toto chce povedať, ako Pán Boh má veľkú mysel, že dokáže nazvať všetky hviezdy ich menami. Toto znamená niečo iné. Deťom sa to tak hovorí, ale znamená to niečo iné. Že volá ich všetky podľa mena, znamená, že každá tá hviezda na tej oblohe má svoje miesto, ktoré jej tam dal. Nie je tam náhodne a Boh presne vie, čo ona je zač, čo tam robí, aké má miesto a čo zjavuje. Viete, koľko je hviezd na nebi? Sa nedajú spočítať pre nás. Tak Abrahama učí Pán Boh. A on presne o každej jednej vie a dáva jej svoje miesto a povolávajú do jestvovania a na jej miesto, aby niečo robila. Toto je náš Boh. Takže on hovorí, ku komu ma pripodobníte. Ja tie hviezdy mám. Ja sa o to staram. Môžeme si ho predstaviť ako takého pastiera, čo chytí a ako to stádo hviezd niekde si dáva, kde chce a robí si, čo chce s nimi. A toto je ten dojem, ktorý Izaiáš tu chce, aby sme mali pri nás, že Boh je neporovnateľný v tom celom. No a teraz ide tá naša otázka. Tu sme na konci. A to je aplikácia. Verše 27 až 41 sú aplikácie tohto textu pre nich. Prečo potom povedáš Jakobe a hovoríš Izraelu, moja cesta je skrytá pred Hospodinom a môj súd prechádza popri mojom Bohu. Či nevieš? Znovu, či nevieš? Ak si nepočul, alebo či si nepočul? Večný Boh Hospodin, ktorý stvoril konce zeme, neustáva ani nezomdlieva, nikto nevystihne jeho rozumu. To je to rozlišovanie, tá schopnosť správne veci viesť. On dáva ústatému silu tomu, kto nemá vlády, hojne udeluje moci. Mládenci ustávajú a zomdlievajú a junáci ťažko klesajú. Ale tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novej sily, vznášajú sa na perutiach ako orly, bežia a nezomdlievajú, chodia a neustávajú. On tu teraz aplikuje túto vec. To, čo mali vedieť. Že Boh všetko stvoril a Boh nie je slabší. A nie je to tak, že tie modly sa zosilnili. On vôbec nezoslabol. On všetko stvoril a je rovnaký v svojej správe tohto sveta. Ale dáva tu teraz jednu pozitívnu vec, aplikačnú pre nás. A to je verš 29. On dáva ústatému silu. Na akú silu tu myslí teraz? Sila tu znamená ako kapacita vytrvať
alebo niečo produkovať. Hebrejčina má veľa slov na silu. Ona má strašne veľa slov, hebrejčina. A oni to musia preložiť nejako. Oni to preložili silu. Ale nám to možno nenapadne. Ale tu je to sila vytrvať a ísť pred. Napriek tomu, čo sa deje. Toto je sila, na ktorú tu Izaiáš myslí. Aspoň tak nás hebrejčina nakláňa. To znamená kapacitu. Vy poviete, ja už nemám silu. A myslíte tým, ja už nemám kapacitu viac. Už som vybitý ako baterka, už nie je vo mne sily. A tomu, kto nemá vlády, a vláda tu znamená vitalita. Toto je to slovo, je vitalita. Dnes sa povie také moderné slovo energia, ale nie tie New Age veci, ale ja už nemám energiu, ja nemám vitalitu. Viete, v čom je myšlienka? Že Boh tým, ktorí sú ustalí v tých trápeniach, v tých tlakoch, ktoré prichádza, on tu píše, že dáva tento Boh tú kapacitu vytrvať a tú sviežosť v tom ísť. Toto je myšlienka. Je to povzbudenie pre nich, že napriek okolnostiam, ktoré majú, napriek slabosti, ktoré majú, môžu ísť pred. Lebo Boh dáva im silu a vitalitu. Dáva im k tomu, ako keby ich znovu dobíja, ako tú baterku vždy. Vždy dobíja, oni vládzu cez ten deň do toho kopca ísť. Hojne udeľuje moci. Niekedy, keď si to človek číta v hebrejčine, tak sa zasmiete, lebo my nemáme zvyk niektoré veci tak vyjadrovať. Ale keď trošku vidíte súvislosti, že v Biblii hebrejskej, ako sú použité, ja to tak poviem smiešne trošku, nie zosmešňujúco, ale ako úsmevne pre nás, že rozmnožuje takú kostnatosť. Vysvetlím ten obraz hebrejský. Opak kostnatosti je, že sme rozliatí ako voda. Srdce sa mu rozlialo ako voda. Poznáte ten výraz? Že vy nemáte ako keby kosti, že nedokážete ísť pred. Ale opak toho je toto slovo tu, že vy v podstate zrazu máte silnú pevnú kostru a môžete ísť pred. A toto je myšlienka, ktorú tu má. Že on mnohým spôsobom udeľuje mu, aby tie kosti stali, aby išli vpred. Keď je človek nemocný, dotrápený, v depresii, nedokáže sa pohnúť nič. Ale tu ho hovorí, on stane a on je schopný ísť vpred. Udeľuje mu tú pevnosť, stáť pevne a jednoducho ísť pred. Toto je za tým. Ako opak rozliatia. To znamená, čo sa deje s nimi? Že Boh robí to, že on vie dať, denne vstať, denne dobitý baterka, denne vitalita a denne sila robiť kroky ísť pred. Napriek tomu, že sme v ťažkosti. A napriek tomu, že je tu kopec nepriateľov. Prečo? Lebo on je mocnejší. On tu hovorí. Mladenci ustávajú a zomdlievajú a junáci ťažko klesajú. Ale tí, čo očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novej sily. Čo tu hovorí? Že naša prirodzená predispozícia čeliť ťažkostiam nám nepomôže. Viete, ako my sa zvykneme modliť, keď nám je ťažko? Pane Bože, daj mi takú silu, daj mi to zdravie, daj mi tú prácu, že sa tak modlíme. Ale nemodlíme sa, Pane, daj mi schopnosť a vitalitu v tomto stáť a ťa poctiť. My môžeme byť nemocní a možno nevyliečiteľne do konca života niektorí. A napriek tomu môžeme mať sílu ísť týmto životom, radostne v ňom ísť a Boha poctiť. Je to tak? A môžeme pre ňoho veľa urobiť. Ďaleko viacej, ako keby sme trebárs mali zdravie. My nemôžeme rozmýšľať, že Bože, vtedy by bolo riešenie, keby som mal zdravie. Nie je to vždy riešenie pre môj život, mať zdravie. A nie je vždy riešenie, keby som žil v krajine, kde nie je liberalizmus a kde tu nie sú prehnané agendy. Pane, keby si ich dal preč, modlíme sa, aby to dal Pán Boh preč, aby nám to deti neničilo. Je to správne. Ale my nemôžeme povedať, keby to bolo preč, tak vtedy bude mať silu. Naše myslenie musí byť, naša sila a vitalita denne žiť prichádza od Hospodina. Človek v konečnom dôsledku nemôže si povedať, keby boli moje okolnosti iné, tak to pôjde. Nie je to pravda, lebo hovorí text, že tí najlepší mládenci zomdlievajú a junáci ťažko klesajú, alebo od vyčerpania sa podkyňajú. To je ten obraz, že vidíte niekoho, že ide dole. My si myslíme, keby som mal rokov menej a keby neviem čo a keby tamto, aké to bude, my s tým nemôžeme rátať. Tá pomoc nie je pre nich to, že by mali väčšiu vojenskú silu pre Judsko vtedy. Tá pomoc je o tom, že očakávajú na Hospodina a nadobúdajú nové sily. A tie nové sily, to je to isté slovo, tú novú kapacitu. Ísť denne vpred. Pre nich plán bude, že Boh im pomôže, keď budú očakávať na Hospodina, že týmto obdobím ťažkým prejdú a budú vitálni a donesú ovocie v ňom dokonca. A toto je veľké potešenie pre nich. Očakávať na Hospodina je samozrejme nie pasivizmus, že si sadnem a nech sa deje čo, ale znamená to vyhliadať k nemu, tak ako sľúbil a podľa toho si zariadiť život. To je očakávanie na Hospodina. Čo je očakávanie na Pána Ježiša? To nie je pasivizmus. To je pozrieť sa, čo chce, čo sľúbil a podľa toho si zariadiť život.
aby keď ho stretnem, tak som pripravený. To znamená, my keď očakávame na Boha a na jeho pomoc, tak my čakáme na to, čo sľúbil. Ono sa to častokrát dáva, že očakávam na Hospodina, očakávaj na jeho slovo v žalmoch. My zoberieme Božie slovo vážne. Pre nich je Božie slovo, pôjdete do zajatia, potom tam budete a potom sa vrátite späť. Toto sa nezmení už. Ale my ideme na teba hľadieť a denne mať silu žiť v čase, kým pôjdeme do zajatia, žiť v zajati a potom sa vrátiť späť. Lebo očakávame na tvoje slovo, že ho splníš. A tomu prispôsobíme náš život. Poviem vám príklad. Keď prišli babylonský kráľ, najskôr chceli kráľa ľudského, aby im spolupracoval s nimi, a bola tam skupina ľudí, čo tam zabila toho miestodržiteľa, čo tam Babylonci dali. Hoci prorok Jeremiš im povedal, choďte s ním do Babylona, podriate sa Božej vôli. Oni nechceli, zbúrili sa, neočakávali na Hospodina a vy viete, že mnohí boli pobytí a potom ušli niektorí do Egypta. Očakávať znamená, že sa tomu podriadím. Ak Boh povedal, že musím tou skúškou prejsť, tak potom nemá zmysel jednoducho sa proti Bohu stavať alebo urobiť hriechy, ktorým by som sa vyhol. Samozrejme, my nevieme častokrát, nemáme proroctvo do našich životov, že čo konkrétne nás čaká na rozdiel od nich v tomto čase, ale predsa máme princípy, na ktoré očakávame. Boh nám povedal, že bude s nami. To je veľká vec. Univerzálna, to je krátke slovo a veľké slovo hlboké. Predstavte si, bude s nami, nech je akákoľvek skúška, až to skonania sveta. Po všetky dni dokonca, každý jeden deň. To je veľká vec. Ja môžem očakávať, nech sa čokoľvek deje, že dnes bude so mňou Pán. Osobne, blízko, skúsenostne. Bude pri mne konať. To je niečo nádherné. Tiež môžem očakávať, že bude mi to na dobre obracať. To je úžasné. Už sa môžem modliť. Pomôž mi dnes v tejto skúške sa niečo naučiť. Čo ma chceš ty naučiť? Toto je očakávanie. Vzbúra je, choď pred tou skúškou, ja už ani neverím, že ty to vládneš. Ale zrazu kresťan povie, ja chcem v tejto skúške, aby si ma naučil, Pane. Pán Ježiš sa podriadil, keď išiel na kríž. Je nám príkladom, ako sa stávať v skúške. A keď toto sa naučíme, toto očakávanie na Hospodina, keď toto bude náš postoj, že my nepochybujeme Boha, ale čakáme na ňo, že plní svoje sľuby a podľa toho mu dôverujeme a ideme, tak čo je tu sľúbené? Znášajú sa na perutiach ako orly, bežia a nezomdlievajú, chodia, kráčajú a neustávajú. Niekedy celý rozdiel kresťanského života, že je dole ako rozliatá voda a že ako orol, ktorý letí a vznáša sa, nie je okolnosť, ale jeho postoj k Bohu v okolnosti. To je obrovský rozdiel. Postoj k Bohu, k môjmu Bohu v danej okolnosti robí tento rozdiel. Ustatého a potacajúceho sa kresťana od kresťana, ktorý lieta ako orol a beží a nezomdlieva. To je celý rozdiel. Že ten očakáva na Hospodina, to nie je nejaká fráza, to je realita, skúsenostná. A čo sa zmenilo, sa ho pýtate? Tá choroba prešla? Poviete, nie, neprešla. Ja som začal vidieť Boha v nej a jeho zámery. A ja som pochopil, že Boh ma miluje napriek tomu. A pochopil som, že má svoj zámer v tej chorobe so mnou a s mojimi blížnymi. A pochopil som, že choroba nemá posledné slovo. Veľa vecí pochopíme v chorobe. A trebárs som sa naučil o veciach, ktorých som hrešil a prestal hrešil, ma usvedčili v tej chorobe. A trebárs mi to pomohlo sústrediť sa na večnosť, nehromadiť na tomto svete toľko, ale proste hromadiť pre veci, ktoré majú väčšiu hodnotu, trvalú. A zrazu sa vznášam ako orol. Rozdiel bol v čom? Nie v tom, že choroba odišla, že som očakával na Hospodina. Hľadel, ako on na to hľadí a podvolil sa tomu a prijímal z toho. A prišlo požehnanie. Toto presne oni musia zažiť v danej situácii. Majú na ňo očakávať, že Boh im pomôže. Koniec je teda, keď sme takí odradení, a ako sú oni, a sme sklesnutí, a vieme, že veci nejdú dobre a okolo nás a všetko veci, nesmieme spochybňovať Boha. Prvá vec. Boh je na svojom tróne a vládne. Boh sa nezmenil. A my nie sme múdri. Ponížiť seba, povýšiť jeho a tiež nemať strach z tých nepriateľov, ako by boli veľkí. Oni sú malí. Sú ako tá kvapka. A máme očakávať na tohto Boha, lebo on koná v náš prospech. Hoci sa okolnosti nezmenia niekedy a často sa nezmenia, alebo dlho trvajú, náš postoj k ním sa zmení tým, že očakávame na Hospodina a my z nich získavame dobro. Každé Božie dieťa v každej skúške získava dobro. Vedeli sme to? V každej skúške. Každé Božie dieťa. Čo píše Jakub? Bratia moji, pokladajte si to za najväčšiu radosť, že upadáte do rozličných skúšok alebo pokúšení, ktorými ste obklopení. To je vec. A toto je ten zámer. Tento postoj, táto mentalita nám pomôže mať vieru, pomôže nám neklesať, pomôže nám ísť pred a pomôže nám byť sviežimi. Takže sme sa dnes naučili veľké potešenie, ktoré tu máme. Otázka na záver je,
Prečo to tak dobrý Boh robí k nám? No, lebo nás veľmi miluje. Viete, že Pán Ježiš Kristus prišiel, aby nás potešoval. A On je ten, ktorý nás potešuje, ktorý nás učí tiež takto zmýšľať. Učí nás, aby sme mu verili, aby sme sa nebáli. Pamätáte, On vraví nepriateľom, nedeste sa ich. Veď vám nič nemôžu urobiť. Najhoršom vám zoberú telo, ale dušu nie. Nebojte sa ich. Koľkokrát nás Pán Ježiš potešuje. Koľkokrát hovorí aj týmto spôsobom. Nebojte sa ich, ale Pána Boha ctite. Takže toto je potešenie, ale nakoniec poviem len pre veriacich. Tu je napísané môj Boh, sme čítali, len pre veriacich. Ak ja nie som veriaci, moja prvá úloha je prísť k Bohu vierou a mať ho za svojho Boha. To je veľmi dôležité. Tu som nehovoril o ľuďoch, ktorí hrešia proti Bohu niečím, ale ktorí jednoducho úprimne nerozumejú.